Ježiš sa dozvedel, že farizeji počuli, ako získava a krstí viac učeníkov než Ján. Hoci Ježiš sám nekrstil, ale jeho učeníci. Opustil Judeu a odišiel znova do Galilei. Pritom musel prejsť cez Samáriu. A tak prišiel do samarijského mesta menom Sichar, neďaleko pozemku, ktorý dal Jakub svojmu synovi Jozefovi. Tam bola Jakubova studňa. Ježiš, unavený z cesty, si sadol k studni. Bolo okolo poludnia. Tu prišla po vodu istá Samaritánka. Daj sa mi napiť vody. Jeho učeníci odišli do mesta nakúpiť potravy. Ty si Žid a ja som Samaritánka. Ako si môžeš odo mňa pýtať vodu? Židia sa totiž so Samaritánmi nestýkajú. Keby si poznala Boží dar a vedela, kto je ten, čo ti hovorí, daj sa mi napiť, ty by si poprosila jeho. A on by ti dal živú vodu. Páne, ani vedro nemáš a studňa je hlboká. Odkiaľ chceš teda vziať živú vodu? Túto studňu nám dal náš otec Jakub. A pil z nej on sám, i jeho synovia a jeho stáda. Si azda väčší ako náš Jakub? Každý, kto pije túto vodu, bude znova smedný. Ale kto sa napije z vody, ktorú mu dám ja, nebude žízniť na veky. A voda, ktorú mu dám, stane sa v ňom prameňom vody prúdiacej do večného života. Pane, daj mi takej vody, aby som už nikdy nebola smedná a nemusela sem už viac chodiť čerpať. Choď a priveď svojho muža. Ja nemám muža. Správne si povedala, nemám muža. Lebo si ich mala 5 a ten, ktorého máš teraz, nie je tvoj muž. To si povedala pravdu. Pane, vidím, že si prorok. Naši otcovia sa klaňali Bohu na tomto vrchu. Ale vy hovoríte, že v Jeruzaleme je miesto, kde sa treba klaňať. Ver mi, žena. Prichádza hodina, keď sa nebudete klaňať otcovi ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme. Vy sa klaniate tomu, čo nepoznáte. My sa klaniame tomu, čo poznáme, lebo spása je zo Židov. Ale prichádza hodina. Ba už je tu. Keď sa praví ctitelia budú klaňať Otcovi v duchu a pravde, lebo sám Otec hľadá takých ctiteľov. Boh je duch. A tí, čo sa mu klaňajú, musia sa mu kláňať v duchu a pravde. Viem, že príde Mesiáš. Až príde on, zvestuje nám všetko. To som ja. Čo sa rozprávam s tebou? V tom prišli Ježišovi učeníci a divili sa, že sa rozpráva so ženou. Ale nik nepovedal, čo sa jej pýtaš, alebo prečo sa s ňou rozprávaš. Žena nechala svoj čbán, Mesiáš? odišla do mesta a vravela ľuďom. Je to Mesiáš! Je tu človek, ktorý mi povedal všetko, čo som porobila. Nebude to Mesiáš? Čo vraví? Vyšli teda z mesta a šli k Ježišovi. Medzi tým ho učeníci prosili, rabi, zjedz niečo. Ale on im povedal. Ja mám jesť pokrm, ktorý vy nepoznáte. Učeníci si hovorili, vari mu niekto priniesol jesť? Mojím pokrmom je plniť vôľu toho, ktorý ma poslal a dokonať jeho dielo. Veď aj vy vravíte, ešte 4 mesiace a bude žatva. A ja vám hovorím, zdvihnite oči a pozrite sa na polia. Uvidíte, že sú už biele na žatvu. Žnec už dostáva odmenu a zbiera úrodu pre večný život. A tešia sa spolu. Rozsievač aj ten, čo žne. Tu sa potvrdzuje príslovie, jeden rozsieva a druhý žne.
Pretože ja som vás poslal žať to, na čom ste nepracovali. Pred vami už začali pracovať iní. A vy ste vstúpili do ich práce. Mnoho Samaritánov z toho mesta uverilo v Ježiša pre slovo ženy, ktorá svedčila: povedal mi všetko, čo som kedy porobila. Keď Samaritáni prišli k nemu, prosili ho, aby u nich zostal. I zostal tam 2 dni. Ježiš, Mesiáš. A ešte oveľa viac ich uverilo pre jeho slovo. A žene povedali: už veríme nielen pre tvoje slovo, ale sami sme počuli a vieme, že toto je naozaj Spasiteľ sveta.